Dobrý deň, máte chren? Hello, hello. Aha, pozri sa, poslal mi niekto videjko. Ujo Yamashiro to bol. Ujo Yamashiro mi poslal videjko s takouto plťkou. Minotaurovou. Hral čisto desnovú bitevku. Teda bitvu. Desnovú bitevku. Vy ste, už ste zasa pili, čo? Ticho, dýchaj a nechlastaj od rána. No dobre, počúvaj. Ja musím povedať, že ja teda som na Minotaura lavý jak hovado. Jako, mne to s tým Minotaurom absolútne nejde. Ja poznal jednoho jediného človeka, ktorý Minotaura teda vedel zahrať jak pán. Na to bol Ostravák, ale nikdy nikoho som inak Minotaura akože v podstate nevidel hrať jak hovado. A teraz mi Yamashiro dal replay, ja som si pustil pred chvíľou v zrýchlenej forme, že čo to ten človek tam porobil v tej hre. A hovorím si, Minotaurik s radarom, to bude tuze zaujímavé. A čuduj sa svete, ono to bolo viac ako zaujímavé. Ja tam hodím ešte nejakú hudbu do podmazu. Ja tam počúvame samozrejme na Spotify, počúvame normálne veci. Tak to mám stišené. Každopádne, ako Ujovi Yamashirovi, normálne musíme povedať, že teda klobouček dolu a to ešte nevieš, ako dopadla bitka. Mal by si ju pozerať, pretože to, čo tu tento narobí. Ja sa vždy teším, keď mi niekto pošle replay, alebo keď vidím nejakú hru a niekto to uverejní, hoci kde na akom inom kanále, však akože tých, čo máme na YouTube kanály, aj tam videí je tam dosť. Ja sa vždy teším z toho, keď tomu človeku fakt vyjde hra a tá hra je strašne dobrá, vieš, že nie je to taký ten, ja neviem, šedý priemer, alebo niečo podobné, že v podstate tá hra ti fakt vyšla a ja musím povedať, že tie hry sú potom doslova, že epické, tak v tomto prípade vždy som z toho taký akože celkom nadšený. Ja normálne som rád za tých ľudí, hovorím, a fajn, tak ten si musel zahrať úplne úžasne. Tu nám vchádzali Yamashiro do kepu Ačkového. A ako Alena, alebo Aleš, nebudem pokračovať, ktorého mám na mysli, no. Radarik, Zuja Petr Pavlovská. Neúspešný. Hen, došiel Ujo Chabar. A už to tu máme, a už to tu ide. Hen, sypačky.cz a je to tu. Dívaj. To je proste Minotaur. Keď sa ťa niekto spýta, akože, či je lepší Plymouth alebo Minotaur, tak ja stále myslím, že je ako práve ten Minotaur je taký hrateľnejší. Jako, Plymouth má sice ako keby aj smoke do toho celého, ale zasa práve vďaka tomu brutálnemu reloadu a vďaka práve tomu, že tie lode sa ti budú uhýbať hore dole, tak tým pádom je ten Minotaur práve na toto trošku lepší, akože. A pokiaľ sa vieš dobre na tej mape postaviť, tak ten smoke ti až tak strašne netrvá, lebo čakať, že tie lode ti budú pušovať do teba, kým ty si budeš pekne farmiť, akože zo smokeu není úplne také easy. Samozrejme Chabar na väčšiu vzdialenosť, takže tuto aktuálne netrefám všetci Chabara. Každopádne musím poďakovať chlapcom z Wargamingu za úplne úžasnú lineu amerických bitevčičiek. Pretože to ti bude krása, keď krása stíha nádheru. A tak to vyzerá tak, keď si Ujo Minotaur sadne za kopeček. Tu si trošku porozmýšľa na torpedka. Prvé čo uvidí v pozadí je cúvajúci Vermont. A potom si proste povie, že cúvajúci Vermont, však to je v podstate lodička, ktorá veľce rada venuje každému svoje HPčka. Za každého počasie a každých okolností. A ako, keď už máš nick Kongo Oto, už to je celé zle, ale o sebe, ale ako, pozri sa. Prednými delami, pekne cez ostrovček. Ono to tam padá a padá a padá, ako to je proste hnus normálne velebnosti. Teraz normálne neviem, či náhodou nestiším prejsť to akože tie výstrely, pretože ja vám to možno trošku uberiem z tých výstrelov. Lebo toto bude farming simulátor, doslova farming simulátor, pozri sa na to. Poza ostrov nespotnutý Vermont cúva proti spamerovému krížniku. Najhoršia vec na planete, čo môže bitevka spraviť, je pokiaľ je proti nej Smolensk, Minotaur, Chabar, Kita, čokoľvek, čo má proste brutálne nízky reload a ty začneš v tej bitevke cúvať.
najhoršie, čo existuje, fakt. To isté platí pre Demoina, Salema, Pane Bože, toto je proste cúvať s bitevkou a ešte, vidíš tú minimapu, poď sa na tú minimapu. Ten Vermont normálne cúva priamku, ako je mu to úplne jedno. A Yamashiro samozrejme, Farming Simulator 3000, Petro dal zase radar, Yamashira cez ten kopeček, toho by ho musel fakt zamerať hodne dobre trafiť ten Vermont. A vzhľadom na to, že Vermont ukazuje, že má vysoké IQ v tejto hre, tak ako stále drží tú priamku ten Vermont, ako on sa nehambí. A počkaj, už začal mierne točiť, to je pekné od neho. A toto bol pokus od Vermonta, celkom presný. Jako, to ti poviem, to asi chceš sedieť takto akože pri ostrove a dostať Vermonta proti sebe. Na Vermonta vypálených 8999 granátov, trafilo z toho len 200. Jako, kiež by si dal 200 granátov aj normálne. Tuto na môj Yamashiro si už povedal, že Vermont odsúva, máme tam Petra, máme tam niekde Halanda Kremla. Ide sa pozrieť, že koho by tam ešte akože zhmoždil. Toto je celkom fajn, toto sú napríklad veci, že tu je tá výhoda. Ja som ešte akože po ránu pijem druhú kávu, tak som taký akože myšlienky mám zastavené, ale nie som pozeral včerajší záznam z tej Jajovi na Rankedoch. Tí čo vedia, vedia, tí čo nevedia, a to mám na YouTube, ale asi sa mi to nechcelo mi uverejňovať. Tak je to bola epická hra, ale toto je práve výhoda. Keď máš na lodi torpeda, tak vďaka tomu, že si takto pekne poprepínaš tým X-kom tie ciele, tak máš úplne presnú predstavu o tom, či tí ľudia idú dopredu alebo nejdú dopredu. A samozrejme, nakoľko je tam jeho spojenecké Ohio, tak torpiť okolo Ohio, vieš, nechce sa ti veľmi, pokiaľ to máš na 100% istý hit. Takže Ujo Yamashiro sa tu proste prešiel a hľadá si tú svoju príležitosť, ako to tam proste poslať. Samozrejme, úplne ideálne je tam zabiť hlavne toho Petra, pretože nechceš mať proste proti sebe Petra s radarom. A ono by možno ani tak nešlo to, nakoľko Yamashiro nemá smoke, že ten radar by nebol až taký extra podstatný v tomto prípade. Ale práve Petro má obrovskú tendenciu to Minotaura doslova rozpoliť na polovicu. Kdežto práve Kremlin, Thunder alebo Vermon vďaka tej obrovské ražidiel mu dajú skoro overpenny, pokiaľ netrafie úplne priamo na tú citadelu. Takže v tomto prípade fakt by bolo úplne ideálne tam zabiť toho Petra. Yamashirova Shima, ktorá bola vedľa neho, vidí, že tam poslala pekných 15 kúskov. Zase si Yamashiro kontroluje tými torpedami ten pohyb NMA, že či mu to tam pošiel alebo nie, lebo obidva sú v dosahu. Takže nejako Vermont zadu Kongo Oto ešte stále má 900 HPček a už teda začal utekať. Shima Kaze to tam poslala a vymazala Kremla. Čož fajn, nejako. Predsa len, hej. Yamashiro mu pekne povedal, díky broňa. A vybavené. No, tuto ten Petro mal tendenciu ísť, vidíš to, zase začal cúvať, tam to je krásne vidno. Že proste vďaka tým torpedám to presne vidíš, nemusíš ich tam míňať. Vidíš tam Halanda s rozbitým motorom. Ten Petro je stále za tým kopečkom. Vermont dohilovaný, pretože tá Montana, neviem či vie alebo nevie, ale ešte tam toho Vermonta stále nechala žiť, tak je to celkom také zaujímavé. Samozrejme, Yamashiro teraz nestrel, ono je to možno taká chvíľka temná, tichá. Každopádne nechceš na otvorenom moli strelať, pokiaľ máš proti sebe Thunderera a ostatné lode, tak chceš si nájsť tú pozíciu aj na to, aby si sa v prípade, že na teba niekto začne meriť, aby sa stihol vytočiť a vyuhľovať smerom preč. A s tým, že ideš aj tak v podstate máš Minotaura, ktorého máš robeného na radar, tak vieš, ako nále zasvietiš, pustíš si radar a bude to dedečko, ktoré bude práve v tom radare. Takže ty nemusíš v tejto chvíli strelať, ideš smerom priamo na toho Halanda, ktorý bol na tej minimape a dúfa, že sa spotneš doslova, aby ten Haland proste dostal počuni. Takže tak je to úplne ideálny spôsob. Vidíš, odhalen, Radaros a Halandos je vybavený, pretože ako dedečko proti Minotaurovi, ako náhle to takto spotne, hlavne pri tých HPčkách, to je no chance. To je proste, to vidíš, to je krájačka, hovado, to je ako. To je také isté, keď ťa trafí proste Smolensk, prípadne Colbert. Tuto nám Uja Yamashiro svieti. Toto boli výstrely z opačnej strany mapy na ňo. Torpeda od Halanda. Čož bolo celkom prekvapujúce, že tu si Uja Yamashiro nepustil to hydro, ktoré má na tej lodi. To už sa musí cítiť hodne komfortne, aby si nepustil hydro. Každopádne pozri sa, aj bez pusteného hydra úplne na pohodu. Kongo Oto dokonca zabil to Ohio, čož teda
Kongo tomu nasadil práve brutálnu korunu. By si čakal, že takýto človek normálne netrafí ani stodolu, ale normálne tam ešte dokázal vymlasknúť Ohio. Teraz tam na nich pušuje tá Montana do Thunderera a toho Vermonta, ten Vermont uteká. Yamashiro sa tu snaží opäť za toho chabara triafať na neskutočných 14 km, 13,5. Ono, pokiaľ ten chabar pôjde smerom k tebe, tak tie APčka nejako dopadnú. Každopádne chabar vďaka jeho vysokej rýchlosti a tie APčka fakt sú v podstate akože hodne spomalené. Oni nemajú zase takú rýchlosť, to nie sú proste granáty zo Stalingradu alebo Nevského, že tam doletia za 2 sekundy. Takže toto fakt treba vedieť hodne dobre predmeriť, aj keď 8 tam síce niečo trafí, tak určite to není taký ten takéto poškodenie alebo ten damage obrovitánsky, ktorý by tam byť mal. My sme zatiaľ na jednom kila 74 tisíc damage, čo 60 máme nabuchanom na tom práve tom Vermontovi. A pokiaľ si všimnete horné skóre, tak je to 5-7, pokiaľ dobre rátam a vidím, aj keď mám ešte zalepené oči. A aktuálne Ujo Yamashiro prehráva aj s jeho tímom. A tá Montana ich tam naháňa, aj tam Giring je tam Shima proti dvom bitevkám, takže tam je veľký predpoklad, že práve Shima s tým Giringom tie dve bitevky dobuchajú a tá Montana to aspoň chvíľku potankuje. Tam by to bolo super, tuto samozrejme chabar začína akože vychádzať pre istotu. Takže tuto chabara proste je vidno a za chvíľku bude aj radar aktívny. Každopádne ten chabar vyzeral, že má to robené, akože no, nie veľmi akože kvalitný spot chabar nemá, takže pozri sa. To sú síce len predné, ale chabar je jedna z tých lodí, kde nechceš otočiť ten proste ten bok. Je tam vzadu Vermont sa objavil, není dobrý Vermont. Vermont strila. Chabar dostane počuní, pretože APčka do chabara to padá jak zadarmo. Toto bolo z Vermonta. A tuto práve Yamashiro prežil vlastnú smrť, pretože Vermont mu zobral v úvodzovkách len za 27. A práve tomu mu doletelo z ďalšieho Vermonta, ako to bolo celkom šupa. To som sa chcel práve poďakovať Wargamingu, že díky, že ste pridali Vermonto do hry, pretože tá loď je úplne ohovne. Teda tá lajna je úplne ohovne. A môže mi tvrdiť, kto chce, čo chce, proste tá lajna je pure shit. A tie Vermonty, bude event o 2 týždne na to, lebo tuším o týždne sa začína na to event, tak to bude strašná farma. Predpokladám, že z toho polovice ľudí porobí damage rekordy vďaka tomu, že bude samý Vermont Kansas a Minnesota hra. Každopádne máme tu jedno Vermonta, druhé Vermonta Zawa Gillinga. A dívaj sa na to, fullový Vermont, jeden. Nevieme, aké majú HPčka tí zadní, ale je to vyrovnané na lode. Ujo Yamashiro práve vyhráva, pretože tie DDčka s tou Montanou vybuchali práve toho Vermonta s tým Thundererom. Tu si aktuálne čaká na to, práve má 10 km torpeda, tak čaká na to, až teda vidíš tu výseč, že kde asi sa pohybuje Vermont, tak čaká práve s tými torpedami, aby na to Vermonta vybehol samozrejme. Kontrola cez ostrov, či to bude dobré alebo nebude. Ešte stále vie, že nesvieti na Giringa, ktorý bol niekde odzadu. Takže ešte stále sa o ňom nevie a hlavne ten Vermont bude točiť kade tade. No, teraz to už vyskúšal so strelbou. Teraz už to samozrejme akože musíš niekde pušnúť, pretože chceš byť proste mimo toho bordelu, ktorý sa tam samozrejme deje. A to ešte stále nevieš, kde je ten zadný Vermont. Vidíš to, že 4 na ňom mieria, hore. Enemáci sú 4 živí a 4 na ňom pozerajú. To je ten hodne nepríjemný pocit. Presne preto to nemám rád, ten skill. Ten skill je vynikajúci. Prioritný cieľ za jeden bod je absolútne top skill na akejkoľvek lodi, hlavne na križnikoch. Vieš, koľko ľudí na teba mierí, vieš, čo môžeš, alebo nemôžeš čakať. Vidíš, že ten Vermont bude dostávať aktuálne strašnú polievku. Tam dostal ty vole Shima a Giring. Takže niečo ho tam určite potriafa. Medzi tým Yamashiro už má nafarmených ďalších x desiatok tisíc. Pozri sa na to. Je ako 50 litrov vyfarmil na Vermontovi za absolútnu chvíľu. To je úplne šialené. To je proste, a zase ten Vermont, vidíš, toto boli proste overpeny na zadnú časť lode a vybavené. Proste nepreletelo ho to. To isté bolo teraz. Pretože pokiaľ si šialene blízko, netrafíš ho úplne správne, tak tým pádom máš tak obrovské delá, že doslova proste tá roznetka toho AP granátu sa nestihne aktivovať. Dívaj sa na to. Proste normálne broadside-ový Minotaur proste vyfarmil Vermonta a ten Vermont si stihol raz vystreliť. A tým, že ešte nenamieril úplne presne, alebo možno mu nesadlo, tak automaticky normálne voči Minotaurovi bitevka nemala šancu. To je úplný nonsens pre mňa, preto hovorím, že Vermont, celá tá lajna, to je možno keď dojdu nové skilly komandérov, možno keď tam bude vyššia presnosť na väčšiu vzdialenosti, možno ten Vermont bude dávať také bomby, že teda fakt to každého vyzuje stopanok za tým počítačom alebo z papuč, keď bude doma.
každopádne zatiaľ je to absolútne ohovne. Ďalší Vermont sa nám tam blíži, Vermont má 37 záujem, niekde vzadu 20, niekde tuto v okolí ešte Gearing. Máme zatiaľ 141,3 kg, vyhrávame, takže Ujo Yamashiro akože zatiaľ postavil stred mapy úplne na pohodu. Tým, že má ešte RPF-ko, to je vidieť, že to je presne robené, že anti-DD. Práve na Vermonta nestrelá, pretože ako, sám není spotnutý. Takže sem dojdu torpida, automatika, toto je hodne dobré. Torpeda sú na 10, takže tam je to pohoda, tam stačí, aby vlastne Gearing do toho nevylizol. Teraz ho kontroluje, či mu do toho nevylizol. Takže tam je to fajn. RPF-ko preskočilo na Vermonta, ktorý je 8-9. Teraz svietime, takže to je Gearing. Vidíš to. A škoda išlo za skalu. Je to škoda, pretože určite by si Gearing zaslúžil práve teraz dostať poriadne, hodne by to pomohlo, keby Gearing dostal v tejto chvíli poriadny výkrm. Tu sa nám zase blíži Vermont číslo 3 v tejto hre. Yamashiro si nedáva heal. Vidíš to? Cieľ zameraný. To vidíš, ako točí tými delami, že proste zameraný cieľ, torpedka. To boli torpeda z Gearinga a nakoniec ešte domlastnuté s torpedom od Yamashira. Takže na pohodu. Doslova akože popapkané. Bolo to také povedzme, že šťastnejší kill toto. Aj keď si osobne myslím, že nebyť tam aj tých torped vzhľadom na to, že ten Vermont sa pozeral kade tade, tak asi by ho bol, asi stihol uspamoval na tie dela. Pretože tam už nič nikde neostáva. Keď si zoberiete tú zostavu, ostala nám tu jedna Shima. Vermont zabíjal práve Gearinga, ktorého tam doklepol. A ostala nám tu Shima s Minotaurom, takže Shima je fullová. Je tu Gearing, zapnuté máme konečne hydro, takže to je super. Stále nestlačil ten heal, normálne mačkam na ten monitor, ťukám do monitora, či nechce potlačiť to tečko na ten heal. Teraz je vidno na toho Gearinga, to by fakt potreboval spod od tej Shimy. Pretože Gearing by musel vojsť proste do toho, automaticky do toho hydra. Čož nebude úplne možno taký blbý, aby tam nevošiel. On samozrejme nemá inú šancu, ako sa v podstate na toho Gearinga doslova ho narašovať. A je to z jedného dôvodu, pretože to záho podľa tej minimapy bolo ešte vzadu. To znamená, Gearinga reálne akože ten Minotaur roztrhne, tam ide skoro to záho, čo urobí. Pretože v prípade, že záho bude mať pripravená APčka, vystihol by práve Yamashira niekde do Brocadu, tak samozrejme Minotaur nemá absolútne žiadnu šancu. Práve píše, vidíš to, toto je úplne geniálne, keď si proste vieš napísať tým spojencom, že spotni ho, píše to tej Shime, že radar má za ďalšie 40 sekúnd, hej, už je to 25, takže on ho vidí podľa RPF-ka, kde asi je ten Gearing, vidí, že mu skončilo proste hydro, vie, že to torpedo od Gearinga mi mohlo byť ako hodne ho ublížiť mu, pretože má 15 000, stále nepustil ten heal, ale zase trošku si počkal, zase nemusí, to je práve to, že na jednej strane ja osobne bych tam proste nabehol jak veľká voda, ale ja som Terminátor na mori, ale na druhej strane vidíš, keď použiješ rozum, trošku si počkáš, jak sa hovorí, kto si počká, ten sa dočká, hej, alebo po slovensky trpezlivosť rúže prináša. V tomto prípade to bude dvojnásobné, pretože jednak sa práve vyhol torpedám, jednak úplne brutálne kokos čakal toho Gearinga a pozri sa, čo ten Gearing spravil pre istotu. Gearing ešte vyšiel z tejto strany, on samozrejme chudáčik nemohol tušiť, ale divaj sa na tú krajačku, to je proste Minotaur versus DDčka, to je nechutnosť úplná, toto je fakt, že nechutnosť. Kraken vypušten, do toho došlo to zao, divaj ten uhol, vidíš, že tie APčka tam boli nabité. Toto bolo proste, ako náhle zao netrafí APčka, veľa z vás to možno vie, veľa z vás to možno nevie, zao versus Minotaur, zao je na tom horšie, reálne, fyzicky, zao je na tom horšie, pretože zao musí trafiť APčka. Ako náhle si mierne vyuhlovaný oči zao a tá APčka nepreletia do citadely, tak ty práve vďaka tomu, týmto hitom, čo ste práve videli, ty to zao roztrhneš vlastnými APčkami, ho roztrháš vďaka tomu, aký máš brutálny rýchly reload, doslova ho trháš týmto spôsobom, pozri sa na to. To zao voči tomu to nemá šancu, zao by urobilo lepšie, keď do neho šuplo hečka, samozrejme zao nemalo veľmi čas, pretože hore 40 sekúnd dokonca. A samozrejme, ako to už veľa neurobíš, každopádne ako náhle Minotaur vodne doslova, že na čo mak versus zao, tak ako pred tými delami doslova je schopný to zao umlátiť a tam chudák to zao proste, v tomto tak nemá šancu. Zao má v tomto prípade šancu vždy len vtedy, pokiaľ si počká s výstrelom APčkami a toho Minotaurovi hneď flekom narve tako, že ho vizuje, keď to bohužiaľ nebolo, pozri sa. Zao bohužiaľ a už to vidíš, jak to je proste, nemá šancu.
On sa neotočí za, on nemá šancu to tým kormidlom dotočiť takúto proste pecku, ktorú dostal. Ujovi Yamashirovi teda musím pogratulovať, pretože výkon so 6 kilmi nakoniec, vrátane za, je tam spojenec Dreadnought, lebo prežil, je tam Kraken, 193 tisíc. Jako, tam není o čom, tam je akože zabiť polovicu enemáckého týmu. OK, ten jeden kill povedzme na toho Vermonta, že tam bolo torpedko, ale zaslúžil si. Takže není o čom a hlavne tá výsledná tabulka 3200 base expo po výhre, 3200 expo, čokoľvek čo je nad 3000 znamená, že si v tej hre bol viac ako len užitočný. Neboli tam žiadne lietadlá, fakt tam dobuchal dedečka. Tu je to vidno, Chabar za 22, Gering za 18, Haaland za 7600, bohužiaľ tam už není vidno ďalej, čo tam ešte bolo, ale už on to musí stačiť na to, že práve vďaka skoro fullovému zožraťu Geringa, Chabara, je to proste paráda, ten prvý, ten Vermont, ktorý mu tam plával Broadside, ktorý ten dostal nakoniec od tých dedeček, tej torpeda, 55 som povedal, že mu nafarmil, tak to bolo 55-700, dokonca mu natrhal, kým stihol on dvakrát vystreliť. To je proste ako brutálne dobré, ja musím fakt klobouček dolu, XP, nejaké kredity navyše, ja musím dať klobouček dolu, mne sa šialene páči, keď niekto z vás dokáže zahrať fakt loď, je mi to úplne jedno, aká je to loď, ale keď niekto vážne dokáže tú loď ovládať, to znamená, poznáš vlastnú loď, poznáš, ako má mechaniku, je vidno, že s tým hráváš často, pretože samozrejme to sa nenaučíš tým, že či študuješ nejaký manuál, toto sa naučíš len hre a presne ovládaš to, s čím hráš a ukážeš, že proste tú ľudičku poznáš do detailu, je to paráda, úplná paráda, ja musím Yamashirovi fakt gratulka najväčšia, táto hra sa mi maximálne páčila a hrať Minotaura s radarom a proste využiť to fakt na popapanie dedeček a ešte k tomu obrátiť prehratú hru, doslova to bola prehratá hra v jednej chvíli, kedy aj boli minus 3 lode a hlavne minus 1 cap do toho, takže otočiť prehratú hru na výhru, samozrejme pomohli mu určite aj tímeti, tam to bolo vidno, tuším v tejto tabulke, že aj tá Montana, ktorá tam pušovala, tak niečo porobila, je tam Giring hore, tá Shima nakoniec nemala až toľko expojená, napriek tomu, že prežila, ale ako top. Ja toto považujem za veľmi, veľmi, veľmi dobrú hru, normálne takú, že som si až pošušňal hneď takto na ráno. Takže ja Ujovi Yamashirovi extrémne ďakujem za poslanie takéhoto úžasného replayu. Pripomínam pre všetkých, kto náhodou chcete poslať, máte to vždy napísané tú mailový kontakt na mňa. Keď pošlete rovno replay, pošlete tam screenshoty a ja uznám, že je to práve takáto nejaká fajnotka, na ktorej si pošušňa každý, tak ja vám to veľmi rád nakomentujem a uverejním. A Yamashirovi gratulka k úžasnému výkonu. Vám díky moc za pozeranie. Počujeme sa na streame alebo na YouTube, čokoľvek. A keďže sa nám to blíži, T-1 deň, tak sa vidíme aj na Silvestra. Dobre, nič, hotové. Na dnes, na ráno, takto. Idem sa rankediť. Majte sa krásne, píšte vlastne pekný zbytok dňa, alebo večera, alebo ráno, kedy to pozeráte. Takže Yamashirko, GG a vy, papa.